téma je vážna, tá dnešná, ale dúfam, že nebude taká vážna. Takže otázky treba klásť v slobode a treba sa pri nich aj zasmiať niekedy. Teraz vo štvrtok naša skupinka Vychyrená, ktorá rok a pol preberala Marka, tak sme sa rozprávali o modlitbe. A urobili sme takú možnosť, že niekto zo skupinky môže dať tému a potom si ju aj odmoderoval. A som Chose mu písal, že o 8 prídem za tebou na stretnutie, že to nám bude končiť skupinka. A Chose mi potom prezradil, že hneď prvé, čo si pomyslel, že no iste, jasné, o 8 skončíš. Tak sme to mali 2,5 hodiny, tak sme skončili niekde o 9. Ale to, čo chcem povedať, že sme preberali tému ťažkú, dobrú. Myslím, že sme išli do hĺbky, ale smiech k tomu patril. Sme sa tam zo párkrát zasmiali, lebo keď človek je úprimný a tie úprimné názory sa vymenia, tak k tomu patrí aj trošku smiech. Takže dúfam, že tá téma, hoci je vážna a ťažká, tak dúfam, že nebude taká, že smrteľná, ale že bude nám pri nej dobre, lebo sú to zaujímavé veci. A teda, toto je koniec, dneska je koniec seriálu, ktorý sa volá Boh, komu ho treba, a ako cieľ toho seriálu som si dal, že otvoríme otázky, ktoré majú ľudia na kresťanstvo, na Boha, na vieru. A na jednej strane viem, že neexistujú argumenty, racionálne argumenty, ktoré by sa dali takto postaviť, vysvetliť a teraz všetci by uverili v Boha, ktorého nachádzame v Biblii, ale to som si ani ako cieľ nedal. Ja som si dal druhý cieľ a to je zobrať niektoré také najčastejšie výčitky smerom na kresťanov, na Boha, na cirkev a skúsiť ukázať, že tieto výčitky nutne neznamenajú, že Boh neexistuje. A že problémy, ktoré ľudia majú voči cirkvi alebo námietky, ktoré majú voči viere a kresťanstvu, nutne nemusia byť námietkami, ktoré vyvraciajú existenciu Boha. A dokonca nutne nemusia byť ani námietkami, ktoré vyvracajú existenciu kresťanského Boha. A tak prvý, to je trojdielny seriál, prvý diel som hovoril o tom, že je dosť pravdepodobné, ak niekto hovorí, že nemôže veriť v Boha kresťanstva alebo vôbec nejakého Boha, tak je dosť pravdepodobné, že Boh, v ktorého nemôže veriť ten človek, ani nikdy neexistoval. A tak je dobré, že neverí v takého Boha. Napríklad, ak niekto hovorí, že nemôže veriť v Boha, ktorý je nevedecký, tak super, lebo nevedecký Boh ani nikdy neexistoval. My veríme, že Boh, ktorý stvoril tento svet, je veľmi vedecký a že veda a viera musia nejak spolu zapadať do seba. A dali sme tam niekoľko príkladov, všetko môžete pozrieť na YouTube. A minulý krát ten druhý diel bol o tom, že veľký rozdiel, keď povieme, že nemôžem veriť v Boha, alebo či ten motív je naozaj ten, že nechcem veriť v Boha. Že rozdiel medzi tým, či nemôžem alebo nechcem. A rozdiel je v tom, že príčina a následok je iná medzi našimi argumentami pre Boha a našim dôvodom, prečo s Bohom nechceme byť. Je iné, keď niekto povie, že študoval som to a výsledkom toho je, že Boha odmietam. A iné je, keď niekto odmietne Boha, lebo a potom v zápätí si vybuduje svoju argumentačnú líniu. Lebo v tom druhom prípade neexistuje argument, ktorý by toho človeka tak presvedčil, že by rozmýšľal ináč, lebo kde si v hĺbke je, ako základ jeho presvedčenia, že Boh neexistuje, je odmietnutie Boha. Tak to som sa snažil teraz dať do krátkeho súhrnu. Dnes, takže na tú tému, potrebujeme Boha. Niekto povie nie, niekto povie dokonca, že nikto nepotrebuje, niekto povie, že všetci potrebujeme a dnes pokračujeme v tých rozhovoroch. Ja si myslím, že potrebujeme, ale to nebráni tomu, aby niekto tu vyslovil iný názor, aby sme sa o tom rozprávali. A dnes to témou je nespravodlivosť. Tých tém by mohlo byť veľa, ale nespravodlivosť som si vybral preto, lebo je to najväčší problém, čo sa týka zachovania viery. Je to najväčší problém, ktorý ľudia majú v súvislosti s vierou. A sú rôzne verzie vlastne tých otázok, ktoré máme, čo sa týka nejakej Božej nespravodlivosti. Čiže jednu som veľmi konkrétnu dostal od jedného človeka, že prečo dobrí ľudia zomrú a zlí žijú? A tú otázku som dostal skôr ako teraz sú tieto pochody na Slovensku. Som ju dostal asi pred mesiacom. Prečo dobrí ľudia zomrú a zlí žijú? A iná otázka je, že ako môže byť toľko zlá na svete, ak existuje dobrý Boh? Neviem, môžete si dať rôzne iné otázky, sú rôzne, ale je to tu. A dokonca,
keď otvoríte to knižku od Tima Kellera Proč Búh, celkom dobrá kniha, tak on pri tejto otázke nespravodlivosti a zla na svete, tak uvádza taký príklad, že keď bolo tsunami v roku 2004, sa mi zdá, tak strašne veľa ľudí zahynulo proste takto, že prišla vlna, zahynuli ľudia a v zápäti vychádzali články a niektorí z novinárov písali, že dobrý Boh a táto realita, ktorú žijeme, tu nejde dokopy. Že buď neexistuje Boh, alebo ak existuje, nie je dobrý. Ale je zaujímavé, že táto otázka nespravodlivosti a existencie Boha trápi najmä nás na západe, v Európe, v Amerike, v Kanade a tak ďalej. Ale keď ľudia chodia, takí, čo cestujú po svete, aj do tých iných častí, ako je Afrika, India, Latinská Amerika a tak ďalej, tak niekedy sa tí ľudia, ktorí tam idú, ocitnú v komunitách, ktoré sú mimoriadne chudobné. A uprostred tých mimoriadne chudobných a mimoriadne ťažkých podmienok nachádzajú mimoriadne silnú vieru a nie mimoriadne silnú pochybnosť. Čo je zaujímavé. A možno, že toto je taký most medzi tým príbehom, čo hovorila Maruška, ale Maruška povedala takú zaujímavú vec, že nenachádza v živote veci, ktoré by zapadali do tejto témy nespravodlivosti. Myslím, že je to veľa o tom, že aký človek má pohľad na svoj život. Že možno, že cez tie isté udalosti, keby niekto iný prešiel, cez tie, ktoré prešla Maruška, možno, že by tam videl tú nespravodlivosť a možno, že by mal nejakú horkosť, ale častokrát je to o tom, že v tých istých situáciách sa môžu nachádzať dva rôzne ľudia a majú dva rôzne pohľady na to. A to, čo by západný človek povedal, že Boh je nespravodlivý, mám predsa nárok na veľa vecí a v týchto ťažkých chvíľach mi to môže priniesť jedine ťažkú pochybnosť, je možno, že niekto iný na druhom konci sveta, ktorý nie je o nič hlúpejší od nás, len proste inak rozmýšľa o živote, tak povie, že práve v tejto mimoriadnej ťažkej chvíli rastie moja viera, o to viacej verím v Boha. A nechám to tu tak vysieť ako úvod, ktorým chcem ukázať, že na tú nespravodlivosť je aj úplne iný pohľad. Takže také známe memečko, že to mi ako si nevychádza. Niektorí poznáte. Tak ako si to nevychádza? A chápem ten argument, je úplne taký zrejmý, že vidíme zlo na svete a teda buď Boh nie je všemohúci, pretože ak by mohol, tak by niečo zmenil, alebo nie je dobrý, pretože nemení preto, lebo sa mu to páči, tak jak to je, že tu je zlo, alebo po tretie, Boh ani neexistuje. Čiže áno, a niekto sa pozrie na tento svet a povie si, že Boh a to, čo vidím, to mi ako si nevychádza. Buď Boh nemôže všetko a proste toto je mimo jeho kontroly, alebo je Boh zlý a teda sa mu to aj páči, to, čo sa tu deje a je s tým úplne v pohode, alebo po tretie, Boh ani neexistuje. A tá moja téza dnes bude tá, že utrpenie alebo tá nespravodlivosť, ktorá sa deje, nie je argumentom, ale pripomienkou. Nie je argumentom pre neexistenciu Boha, ale je pripomienkou, že ho potrebujeme. Hej, možno, že to sú tie dva svety, ktoré idú do tej ťažkej situácie a človek na západe povie, ťažká situácia znamená, neexistuje Boh. A možno, že niekto iný v inej časti sveta povie, ťažká situácia mi pripomína, že potrebujem Boha. Čiže k tomuto budem smerovať. Utrpenie nie je argumentom pre neexistenciu Boha, ale je pripomienkou, že Boha potrebujeme. A nespravodlivosť, to, že na svete nespravodlivosť, zlo a utrpenie nie je racionálnym argumentom proti existencii Boha. Možno tak emočným. A ak má niekto záujem, tak môžem dať nejakú takú knižku, ktorá to vysvetľuje filozoficky, ale väčšina filozofov aj moderných už sa zhodne na tom, že samotná existencia zla alebo samotná existencia nespravodlivosti na svete nie je argumentom, ako racionálnym argumentom proti Bohu. Možno, že je emočným argumentom, že si poviem, že takého Boha nechcem, ale nie racionálnym. Tá skutočná otázka utrpenia na svete je otázkou spravodlivosti Boha. Inými slovami, to, že je zlo na svete, neznamená, že Boh nie je, lebo môže byť, len je nespravodlivý. Neviem, či to cítime. Takže áno, akože argument, že utrpenie znamená, že Boh neexistuje, je, keby ty, čo trošku ste si pamätáte tú moju prvú tému, tak
to je argument proti nejakej verzii Boha. Ak má niekto verziu Boha, že Boh je ten, ktorý zastaví všetko zlo na zemi hneď tu a teraz, tak áno, utrpenie je argumentom proti takému typu Boha, proti tejto verzii. Ale to, čo dnes ukážem, dúfam, je to, že existujúce utrpenie na svete, alebo nespravodlivosť je možno ešte lepšie, nie je argumentom proti tomu Bohu, o ktorom hovoril Ježiš. A my ako kresťania teda spoznávame Boha, o ktorom hovoril Ježiš. A teda dáva zmysel, ak vidíme nespravodlivosť na svete a sme sklamaní z Boha a sme nahnevaní. To dáva zmysel. Lebo môžeme si povedať, že Boh je nespravodlivý a môžeme byť nahnevaní, môžeme mať nejaké ťažké srdce, ale nutne nejak z toho nevychádza, že by Boh neexistoval len preto, že na svete je nespravodlivosť. Je to podobné, ako keby tu behali moje deti teraz, sú doma choré, tak tu nebehajú. Ale keby behali a vám hovorili, že tatino, aký je nespravodlivý, že neviem, čo im zakázal cukríky, alebo nemôžu sa pozerať na televízor, tak to, že budú hovoriť o nespravodlivosti, ktorá je na tomto svete, nevyvracia to, že existujem. Možno, že ma to ešte potvrdí skôr, že existujem, že no a hej, niekto vás vychováva. A teda tá skutočná otázka, kam by som to otočil, nie je tá, že či existuje Boh kresťanstva, ale otázka je, že dobre, dajme tomu, že existuje, tak potom je Boh kresťanstva spravodlivý? Akože vôbec stojí za to takéhoto Boha nasledovať? A tá hneď druhá otázka moja by bola tá, že prečo očakávame, a dúfam, že vás nestrácam, lebo to dneska bude také, že ak, tak, a B, a dnes bude taká línia uvažovania, tak dúfam, že zatiaľ nejak to vnímame. Tá otázka je, dobre, že Boh kresťanstva je nespravodlivý. Otázka je, že prečo očakávame dobrého Boha? Prečo očakávame dobrého Boha? Rozumiete, niekto chodí, bude vykrikovať na ulici, Boh neexistuje, lebo je to tu nespravodlivé, lebo je tu všade zlo. Tak otázka logická je, že prečo očakávaš dobrého Boha? Keby si očakával zlého, tak ti dáva zmysel všetko, čo vidíš. Ale jak to je? Kde sa to vzalo, že očakávame dobrého Boha? Kto to kedy povedal, že očakávame dobrého Boha? No z pozorovania prírody nie, lebo príroda je krutá. Tam akože mi tak romanticky, že levíčatá, neviem čo, zebry, ale akože to sa tam žerie navzájom. A akože príroda je krutá. Proste, keď sa o teba niekto nepostará, zomreš. Proste to je... Dokonca starovekí bohovia, bohovia, akože rímsky bohovia, grécky, to lepšie odrážali to, čo vidíme okolo seba, lebo boli aj zlí. Boli aj zlí a boli aj zákerní. Kde sa to vzalo v nás... Dajme, že v Slovákoch, keď hovorím ku nám, že kde sa to vzalo na Slovákoch, že keď hovoríme o Bohu, tak automaticky predpokladáme, že Boh by mal byť dobrý. Kde to prišlo? A mám za to, že to, prečo si myslíme, že Boh je dobrý a predpokladáme to a na tom stavíme všetky naše argumenty, je preto, lebo sme postkresťanská kultúra a staviame na tom obraze Boha, ktorý nám priniesol Ježiš. A staviame na Ježišovej verzii Boha. Teraz k Ježišovej verzii Boha. Je strašne dôležité vedieť, že kresťanstvo nezačalo knihou, ale začalo udalosťou. Častokrát, keď hovoríme o kresťanstve, tak sa točíme veľa okolo Biblie, čo je fajn, ale prvých 100 rokov, 200 rokov, možno 300 rokov, cirkev nebehala proste s rohačkovým prekladom Biblie, alebo s evangelickým, alebo ekumenickým. Nemali Bibliu v ruke a mali nejaké spisy, ktoré kolovali, ale viera ľudí prvých 100 rokov, keď vznikala cirkev, tak nestála na knihe, ale stála na udalosti. A to som vysvetloval trošku viacej počas minulej Veľkej noci, takže tiež si môžete nájsť video, kde som ukazoval, že keby Ježiš nestal z mŕtvych, tak vôbec nedáva zmysel celé to hnutie, ktoré nazývame kresťanstvom. Že pod krížom, keď Ježiš zomieral, tak nestal žiadny hrdina, ktorý by hovoril, že nevadí, zomrie Ježiš, podobne ako keď Martin Luther King bol zastrelený, tak tá jeho myšlienka prežila a sloboda proste menšinám a černochom. Tak keď Ježiša zabili na kríži, tak nikto tam nestal, že nevadí, proste budeme... Ani nikto nebol taký múdry, že by mal Bibliu a nalistoval si to a povedal, že počkať, stane z hrobu. Tak poďme odpočítavať, dáme ohňostroj 3, 2, 1. Vylieza von, oslávame ho, proste nič také. To,
proste koniec. Videli ho zomrieť, koniec, všetci sa rozprchli. A otázka je, že čo sa potom stalo, že tí istí ľudia chodia úplne smelo po uliciach, nechajú sa zabiť, nechajú sa umučiť a hovoria, že človek, alebo človek, no Ježiš, s ktorým sme chodili, ktorý žil, ktorého ste vy zabili, stal z mŕtvych, ste sa milili, čiňte pokánie a nasledujte nás. Museli ho vidieť, ak niekto, na kom stalo celé hnutie a zaniklo to hnutie jeho smrťou, museli ho vidieť, ak potom boli ochotní zomierať za to, že tvrdili, že ho znova videli. A preto, za mňa osobne, keď čítam a uvažujem, že čo je Boh, kto je Boh, aký je Boh, aký nie je Boh, tak pre mňa to nezačína tým, že je tu nejaká kniha. Ale začína to tým, že je tu kresťanstvo, ktoré nedáva zmysel ináč, iba ak by na začiatku nebola udalosť, ktorá dala do pohybu veci. A to udalosť to je chlap, ktorý stal z mŕtvych. A to už som hovoril minule. Keď napíše niekto veľmi múdry, Stephen Hawking, napíše knihu o vesmíre, tak chcem tú knihu čítať, lebo ju napísal Stephen Hawking. Lebo je múdry, je múdrejší ako ja a všetkým vám budem hovoriť, neviem, ako funguje vesmír, ale Stephen to píše v knihe takto. A o to viac, ak sa v nejakej knihe píšu výroky niekoho, kto stal z mŕtvych, chcem vedieť, čo hovorí o Bohu. Chcem nasledovať človeka, ktorý predpovedal vlastnú smrť, vlastné skriesenie, udialo sa to, dalo to do pohybu ľudí, aj tých, ktorí boli skeptickí. A chcem vedieť, čo hovorí o Bohu. A preto ma zaujíma, že aká je Ježišova verzia Boha. Čiže Ježiš hovorí o spravodlivosti, nespravodlivosti. A autori evanjelií zdokumentovali to, čo Ježiš povedal o Bohu verbálne aj neverbálne. Preto je zaujímavé pozorovať Ježišov život. Preto je zaujímavé, keď sa stretneme a študujeme niektoré tie evanjelia rok a pol, čo sme to naše Markovo. Pretože to nie je len o tom, čo Ježiš povedal, ale aj čo urobil. Skúma, že prečo to urobil. Prečo urobil chlap, ktorý stal z mŕtvych a dal do pohybu celý svet a ešte stále tu tretina sveta je kresťanská. Prečo tento chlap robil tieto veci? A napokon Ján, jeden z autorov evanjelií, píše toto. A ešte k Jánovi vám poviem, na margo spravodlivosti a nespravodlivosti, tak Ján bol jeden z mučeníkov. A Ján je jeden z ľudí, ktorí si zažili dosť drastický spôsob mučenia. A jeden z ľudí, ktorý by mal právo povedať, že na tomto svete neexistuje spravodlivosť, pretože som urobil správnu vec, dal som sa na stranu pravdy, lásky Ježiša a deje sa mi bolesť. A napriek tomu, že Ján má právo povedať tieto veci, tak tieto veci nehovorí. A Ján v takom najznámejšom verši, ktorý máme, Ján 3.16 hovorí, že Boh tak miloval svet. Ani na chvíľku nepochybuje o tom, že Boh miloval svet. Že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik a tak ďalej. Poznáme ten verš pravdepodobne. A dokonca hovorí, že nie, že tak Boh miloval mňa, Jána. Nehovorí, že tak Boh miloval nás, Židov. Nehovorí, že tak Boh miloval ešte možno, že vás, čo čítate tento list. Povedal, tak Boh miloval svet. Ján hovorí, že Božia milosť a láska a všetko, čo z toho odvádza, je princíp, ktorý platí univerzálne pre celý svet, aj pre ľudí, ktorí sú za hranicami Európy. A Ježišovi nasledovatelia v prvom storočí prijali Boha ako dobrého a spravodlivého napriek nehoraznej spravodlivosti. Myslím, že z toho sa vieme veľa učiť. A ak by sa dala existencia Boha len tak jednoducho, prvoplánovo odargumentovať na základe toho, či je dobro, alebo není, alebo ako, tak by neprežilo kresťanstvo prvé storočie. Tam to nebolo ako dnes, že si sadneme v pohode, máme tu gauče, kávu, za chvíľku koláčiky, plazma, dobrá hudba, Maruška nám číta z knihy, že fajne. Tam išlo o život v prvom storočí. A ak by to bolo len o tom, že nasledovať Boha znamená pekné veci, tak potom by neprežilo kresťanstvo prvé storočie. A je dosť možné, že nám niečo uniká a možno, že samotná skutočnosť, že na svete je stále toľko kresťanov, hovorí v prospech silnej a zdravej teológie, ktorú Ježiš priniesol. Takže, idem ďalej. Prečo teda očakávame dobrého Boha? Z pozorovania prírody to nevyplýva. A idem čítať ďalej. Ján znova píše v prvom liste, milovaní, milujme sa navzájom, lebo láska je z Boha. A každý, kto miluje, narodil sa z Boha
a pozná Boha. Čiže hovoril Ján, že Boh je láska a láska pochádza z Boha. Ale, ale to nie je všetko. On hovorí ešte ďalej, že ten, kto nemiluje, nepozná Boha, pretože Boh je láska. Čiže hovorí, že láska nachádza aj svoj zdroj v Bohu. A iba opakujem, že to nie je prirodzené. A Stephen Hawking pred pár dňami zomrel, tak možno je príhodný jeden jeho citát. Veľmi múdry chlap, veľmi, čo nerozumiem ani polovicu niekedy, čo on rozmýšľa o svete a iba všetci s údivom študujeme, že čo on píše. Ale napísal takúto jednu vec, alebo povedal, že hrôza, ktorá obchádza moju myseľ je, že sme sa sem dostali na základe evolúcie pomocou prirodzeného výberu. Otázka je, že prečo? Prečo ho obchádza hrôza, keď si uvedomí, že sme sa sem dostali na základe evolúcie? No preto, lebo prirodzený výber predpokladá prirodzené odvrhnutie, čo znamená, že sme sa sem dostali na základe našej agresie. Toto nie je argument pre nič, ani proti, ani za, len uvažujem, že len z pozorovania prírody, len čisto z pozorovania prírody, toho, ako príroda funguje. A keby sme odmysleli z prírody Boha, tak to, čo sa deje, je to, že iba na základe agresie a toho, že prežije najsilnejší, ľudstvo rastie ďalej. A podstata prirodzeného výberu, to, čo je driver celej evolúcie, teórie evolúcie, tak nie je dôstojnosť a spravodlivosť, ale je to prežitie najsilnejších bez ohľadu na to, čo sú naše hodnoty. A smerujem k tej myšlienke, že ono to funguje naopak. Že keď hľadáme spravodlivosť na tomto svete a vidíme nespravodlivosť okolo nás a povieme si, a teda Boh neexistuje, tak paradoxne nám tá spravodlivosť zmizne pred očami. Pretože to, čo ostane bez Boha, je iba príroda. To sme my. Ak neexistuje objektívny štandard spravodlivosti, tak zanikne. Ak vyhodíme Boha z rovnice, ak Boha vyhodíme, zostane len príroda, tak stratíme definíciu spravodlivosti. Prestaneme mať právo hovoriť o spravodlivosti. Pretože to, čo nastane, keď vyhodíme Boha z rovnice, tak nastane tvoja spravodlivosť, moja spravodlivosť, spravodlivosť ľudí, ktorí vládnu tým, ktorí sú dole, spravodlivosť tých, ktorí sú dole, ktorá je iná ako tých, ktorým vládnu. A budeme svedkami isisáckej spravodlivosti, budeme svedkami nacistickej spravodlivosti, budeme svedkami spravodlivosti našich detí, ktoré pre nich je spravodlivé mať 10 cukríkov večer a keď im zakážete, tak to je nespravodlivé. Každý si bude definovať spravodlivosť podľa seba. A čítal som blog také baby, ktorá, no baba, no pani, nejaká slečna, nejaká norka, alebo neviem úplne, že z niekaj inokáde, ale ona bola presvedčená ateistka a hovorila, že ona úplne, že proti Bohu, ale ju trápila otázka, že ako to je so spravodlivosťou na svete, že ako dojdeme k tomu, ak neexistuje Boh, tak ako si zadefinujeme, čo je spravodlivé, a tie úvahy sú rôzne, môžeme potom o tom debatovať, jedna z tých je tá, že však to, na čom sa väčšina zhodne, že je prospešné pre ľudí, tak to je spravodlivé. No a táto dievčina čítala knihu Sema Harrisa, tuším, jeden z takých vychýrených ateistov, a potom, čo prečítala tú knihu, tak prišla k záveru, že musí existovať Boh. Ateistka čítala knihu ateistu a prišla k záveru, že musí existovať Boh. A to preto, lebo jediné, s čím vedel Sam Harris prísť, je to, že ak chceme nájsť objektívnu spravodlivosť, tak musíme urobiť, a to tam nejak hovoril, že skenovať mozgy celému ľudstvu, nejaké CT-čka a zistiť, že čo je všetkým príjemné, a urobiť nejaký algoritmus, ktorý nejak tak vypočíta, že čo je vlastne spravodlivé. A ona si uvedomila pri čítaní tej knihy, že toto je to, akože toto je ten najväčšia nádej sveta bez Boha, že si preskenujeme nejak mozgy a zistíme, že čo sa nám páči, nepáči, a to je teda objektívna spravodlivosť a nespravodlivosť. Nestala sa kresťankou hneď, ale začala uvažovať, že dobre, naozaj, bez Boha príroda je nespravodlivá. Takže aké riešenie? Existuje, áno. Boh ho priniesol a povedal, že Boh je láska. Ale Boh nehovoril, teda Ježiš nehovoril iba, že Boh je láska, ale Ježiš hovoril, že aj Boh je spravodlivý. A Ježiš hovoril veľmi jasno, že v budúcnosti bude to, z čoho dnes viníme Boha, že popiera.
Spravodlivosť pre všetkých. Inými slovami, Ježiš tvrdil, že napokon láska, spravodlivosť zvíťazí. Ale, a tuto máme my veľký problém, Európania, že spravodlivosť neexistuje bez súdu. A my tak neradi hovoríme o Bohu, ktorý súdi. Tak neradi hovoríme o Bohu, ktorý príde a bude niečo súdiť, pretože sa bojíme súdu. Lenže problém je, že keď nechceme súd, tak nechceme spravodlivosť. Prečo? A teda prečo máme problém so súdom? Lebo kde si v hĺbke srdca vieme, že neobstojíme. Ani my, možno ani naši priatelia. Lebo keby sme vedeli, že príde súd a obstojíme a neobstojí len nejaký ten oný úplne, že arci, najväčší zlý, dosaďte si meno, tak to nám nevadí, toho nech Boh odsúdi. Problém s tým Božím súdom je ten, že máme, niekde v hĺbke duše cítime, že máme problém. A možno, že naši priatelia, ktorých my máme radi, majú problém. A pre toho zlého chcem spravodlivosť, pre toho, čo si tam dám, toho s rohami najväčšieho, najhoršieho. Ale pre mňa chcem milosť. A toto práve, toto, čo hovorím s tým súdom a blížim sa k záveru, je jeden z dôvodov, prečo evanjelium, ten Ježišov message alebo toho posolstvo je úplne perfektný a prežil prvé, druhé storočie a je dnes. Ján, znova náš milovaný Ján, hovorí, že ak, all for Ján by sme sa mohli dať, že ak niekto počúva moje slova a nezachováva ich, ja ho nesúdim, lebo som neprišiel svet odsúdiť, ale spasiť. Takže revolučné, ale Ježiš hovorí, že neprišiel svet odsúdiť, ale spasiť. On neprišiel ako sudca, ale prišiel ako záchranca. A predtým, než Boh sa rozhodol svet súdiť, tak sa rozhodol ho zachrániť. Takže chceme Boha, ktorý je spravodlivý, ale nechceme súd, to je nemožné. Ale máme nádej, že Boh, ktorého veril Ježiš, Boh, ktorého Ježiš, chlap, ktorý stal z mŕtvych a predpovedal to vopred, Boh je taký, ktorý prišiel zachrániť ľudí. A ešte možno, že tá myšlienka, že ak niekto mal dôvod neveriť Boha pre nespravodlivosť, tak to bol Ježiš. V tej knihe, čo som spomínal, Proč Bůh, ktorú napísal Keller, tak on ide takou zaujímavou argumentačnou líniou, hovorí, že keď študujete príbehy martírov starých, tak sú veľmi hrdinskí. A ešte aj predtým, ako Ježiš prišiel, tak sú zachytené proste niektoré príbehy martírov, ktorí im tam proste úsekávali časti tiel a oni úplne, že v pohode tam boli, nie že vysmiatí, ale tak ešte smelo proste tam ťali do tých ich katov. Potom ešte tam spomína, tuším v tej knihe, aj nejaký taký novodobejší príbeh 16. storočie, kde dvoch reformátorov upálili a ešte sa tak pozbudzovali. Jak tam horeli proste, tak sa navzájom pozbudzovali tí dva, že neboj sa, proste dnes zažneme sviecu evanjelia, ktorú nikto nesfúkne proste v tejto krajine. Ale keď pozeráme príbeh Ježiša, tak vidíme, že Ježiš sa potí, proste potí krv. Zjednáva s otcom, že ak nemusím, nech tam nejdem. A Keller teraz hovorí, že jak je to možné, že Boh v tele, Ježiš, popri všetkých tých hrdinských iných martýroch, obyčajných ľuďoch, sa tak veľmi bojí. A môžete si to prečítať, zaujímavým spôsobom tam Keller ukazuje, že vlastne na Ježiša dopadla tá najväčšia nespravodlivosť na svete. Väčšia, než akúkoľvek my môžeme zažiť. Väčšia ako súčet všetkých našich nespravodlivostí. A potom Keller hovorí, že napriek tomu, že Ježiš zažíva túto úžasnú nespravodlivosť, napriek tomu nemá problém tvrdiť, že Boh je dobrý a spravodlivý. A to je Boh, v ktorého veril Ježiš. C.S. Lewis v jednej knihe hovorí o neobyčajnom kresťanstve. Hovorí takú myšlenku, že keď objavujem v sebe túžbu, ktorú nejaká skúsenosť na tomto svete nemôže uspokojiť, najpravdepodobnejším vysvetlením je, že som bol stvorený pre iný svet. Ešte raz, keď objavujem v sebe túžbu, ktorú nejaká skúsenosť na tomto svete nemôže uspokojiť. Keď narážam na nespravodlivosť, keď narážam na zlo, keď narážam na nenaplnenú lásku a poviem, že to je krivda, proste to je nespravodlivé, čokoľvek, tak najpravdepodobnejším vysvetlením je, že intuitívne cítim,
že som bol stvorený pre iný svet. A preto každý deň, keď zažívame utrpenie, tak nám je pripomienkou toho, nie argumentom proti Bohu, ale pripomienkou toho, že Boha potrebujeme. A pripomienkou toho, že to, čo si myslíme, že by malo alebo nemalo byť, tak Ježiš hovorí, že raz bude a nebude. Takže utrpenie nie je argumentom, ale pripomienkou. Amen.